Čaute, čaute. Tu je Skareťa Marek z televíznej show Československo hľada superstar. A teraz vám predstavíme našu porotu. Čaute, čaute, volám sa Patrik Rytmus a jebem repy, robím drepy. Tak, to bola naša porota. A teraz privítajme našeho prvého súťažiaceho. Hej, na značku. Dobre. Dobrý deň, som Grazda Goliáš a chcel by som zaspievať pesničku I Try to Discover. I try to discover, so breaking my heart. Starý. Počúvaj. Tu máš 2 tangy. A nespievaj. Ďaká. Hej. Tak čo ako tie 2 tangy? Tak. Tak nie, že tak, lebo Patrik Rytmus povedal, že ak budeš spievať ešte pred ním, tak tie 2 tangy musíš vrátiť. Tak už pred ním nebudem spievať. Výborne, tu máš takúto miestnosť. Poď. Môžeš? Tak, začni. Dobre, vráťme sa späť z vesmíru na planetu Zem.